Čaute všetci, vítajte pri Factoriu. Dnes budeme pokračovať. Prvé vytvoríme assembling machine 3. Na to potrebujeme vlastne vytvoriť všetky tieto ostatné. Toto potrebujeme vlastne iron a electronics. Tieto potrebujeme iron, electronics a steel. Takže teoreticky by sme to mohli urobiť, keď dáme iron tadeto. Tady to odpojíme. No, dáme assembling machine tu. No, tento bude brať. No, toto dáme na gears. Potom potrebujeme, gears potrebuje aj jedno, aj druhé, a to takisto potrebuje aj steel. Teoreticky by sme to mohli, neviem, či zbytočne nebudeme používať príliš veľa priestoru, ale nevadí. Takto máme iron. Urobíme to kuštík inak. Toto pozbierame. Iron vlastne bude sa hádzať na túto stranu. A my na vnútornú stranu budeme dávať. Takto. Teoreticky takto by to mohlo fungovať. Toto dáme tieto, tieto potrebujú nahadzovať stadeto, tieto potrebujú stadeto a ešte navzájom. Dobre, z tejto strany dáme electronic, green circuits. Tieto potrebujú tiež, čiže musíme to dať takto, takto. Tieto potrebujú tieto všetké veci, prípadne ešte potrebuje takto. Viac menej toto by malo ešte hádzať, takto. Toto vytvorí a potom potrebujeme tieto. Dáme tiež priamy náklad. Dáme. Tieto vlastne okrem toho nič iné nepotrebujú. Ale tieto potrebujú speed module. A speed module dáme to v tejto úrovni. Máme tu dostatok priestoru. Ja to dám kuštík takto, kuštík inak. Dáme to takto. Tak. Z tejto strany vlastne. No, teoreticky by sa to takto dalo. Vlastne mohol by to byť aj ten istý pás. Dobre, ja to kuštík zmením znovu. V tomto páse budeme mať aj green aj red. A keďže bude tu aj green aj red, tak môžeme to dať. Koľko to bude trvať? 25 sekundy potrebuje 4. Tieto potrebujú 15 sekúnd. Čiže teoreticky môžeme dať 5 a potiahneme to do opačnej strany. Sme v sieti? Sme.
Takto. A toto vlastne dáme do tejto strany. No, kde sú? Dobre, toto ešte musím zapojiť do elektriny. Dobre, máme ešte jeden. Tento dáme tiež. Vlastne tu opačne, takto. Prekopírujeme a tu dáme red a green. Toto tu nám zavadzia. Vlastne toto tu nemusíme takto robiť. Toto stačí, keď to bude takto. O jedno vyššie. Toto to môže pokračovať. A to potrebujeme, aby to išlo do tejto strany. Toto prebehlo takto. A toto ako sa rozdeľuje. Ešte keby sme to dali o jedno vyššie. Niečo nám zničili. Konštrukčná robota. Vidím, že tu na nás útočia. Zastrieľame si. Nič tu nie je. Skade utočia. Dobre, to potom to doriešim. Dobre, a toto potrebujeme, keby to išlo... Dáme zmiešovanie tu, že by sme to mali poriešené. Toto môže pokračovať, ale toto tu potrebujeme, aby to išlo z tejto strany. Posunieme to jedno vyššie. Dobre, aj tak to funguje. I keď som to netrafil o jedno...
Počkaj, no to musí ísť nižšie. A toto tu zruším. Dobre, doriešilo sa to. Toto vlastne nič iné nepotrebuje a toto vlastne bude hádzať tu do passive provider. A dáme to na to, ako stačí. Potrebujeme 4, čiže toto tu teoreticky by malo stačiť. Teoreticky by sme to mohli dať posunúť tento stĺp. Toto tu tiež posunúť. Tuto dať. A čo vlastne príde z tejto strany o jedno ďalej? Tak to dáme. Pretože chcem zachytať všetok prebytok, čo máme. A tuto môže sa zhromažovať, koľko chceme. Dobre, a teraz vlastne vytvoríme ďalšie modul. Teoreticky máme tu dostatok miesta. Vytvoríme to takto. Potrebujeme dva pod sebou. Prichádza to bude vlastne... Teoreticky asi vytvoríme tu miesto, pretože nemáme dostatok. Dobre, dáme... 1, 2, 3, 4. Dobre, a stade to začneme. Jeden pás dáme tadeto. Druhý pás dáme tadeto. Toto tu vlastne nám netreba. Tak toto to vlastne bude brať stadeto. Toto bude hádzať do tejto strany. Toto bude hádzať na túto stranu a toto bude brať stadeto. Toto dáme speed module 1. To je medzi týmito. Dobre, a to potrebuje... Toto je viac menej funkčné. A potrebujeme tu zaviesť... Toto to vlastne je zbytočné a to je isté ako je tu. Teoreticky by som to mohol dať aj z tohto. Asi to aj teraz tak urobím. Dobre, a potom stade to potrebujem, aby prišiel ďalší pás. Ktorý dáme takto, takto. Z tohto pása vlastne bude brať tento. Z tohto bude brať tento. Tu potrebujeme to nejak rozdeliť. Takto a toto bude vlastne tak. Toto bude speed modul 2. Ten potrebuje red a blue. Tuny dáme red a blue. Vidím, že research potrebujeme ťuknúť niečo nové. Tu máme speed module. Dobre. A tu potrebujeme kombinácia redabu.
toto môžeme dať pod zemne. Toto som sa obsekol. Takto. Tento musí ísť takto. Ešte keby o jedno to bolo vyššie, sakra. Dobre. Toto by malo byť funkčné. Ale súčasne potrebujeme, aby to hádzalo stade a toto hádzalo stade. Dobre, toto máme a teraz potrebujeme vytvárať speed module 3. Speed module 3 je... Potrebujeme to isté, ale potrebujeme speed module 2. Dobre, toto nám tu teraz zavádza. Ja to posuniem kuštink doprava. Dám to manuálne. A teraz vlastne toto potrebujeme, aby... Otočíme to takto, otočíme to takto. Toto je tu názvyš. Hej, toto máme názvyš. A toto tu potrebujeme, aby... To teoreticky išlo... Aj takto. To je speed module 3. Ja môžem to urobiť ešte cez... Takto. Dáme tu... náš buffer. To vždycky sme to mohli posunúť o jedno. Tuto zredukujeme na 3. Aj toto dáme na 3. A toto bude vyhadzovať do tejto strany a toto dáme na passive provider. A obmedzíme to na 4. Dobre, takže viac menej toto, čo tu máme, to je vlastne na vytvorenie celého nášho systému. Toto môžeme zopakovať. Teraz urobíme kópiu. A dáme to i hneď tu. A ešte jedno. Mal by to postaviť. My len potom to zmeníme. Toto vlastne vymeníme, dáme to za productivity module. Toto bude dvojka productivity module. A trojku ešte nemáme, takže toto dáme. A toto bude efficiency modul. A toto je dvojka. A toto vlastne stornujeme, lebo to vlastne ešte nemáme. A tento ešte nie je v sieti, tak vlastne sieť môžeme dať.
A potrebujeme ešte toto tu upraviť. Toto dáme takto, takto, takto. A ešte toto. Dobre, a teraz čo potrebujeme na naše armor? Potrebujeme dvojky. Speed a efficiency. Efficiency. Dobre, poďte sem jazyk. Dobre, potrebujeme najprv wool circuits, tie máme. Potrebujeme electric engine, ktoré by sme mali vytvárať pri, asi tu. Dobre, máme presne 60. Čo ešte potrebujeme? Aha, potrebujeme len 40. Dobre, a ešte nejaký research. Dobre, tak teraz nám čo chýba? Potrebujeme low density structures, ktoré môžeme získať tu, lebo to je vlastne science. A až tak veľa toho nemáme. Som si myslel, že máme väčšie množstvo. Koľko máme teraz? Máme 30. Čiže to by malo stačiť. Máme až prebytok. Dobre, teraz mám presne 30. A teraz potrebujeme ešte tie moduly dvojky. Ale na to si môžeme počkať. Dobre, máme jeden. Nič moc. A z tohto máme koľko už? 5, 8. Dobre, dovtedy môžeme vytvoriť fusion reaktor. Potrebujeme 200 processing unit a 50 low density structures. Dobre, máme 200 a teraz potrebujeme ešte ďalšie tieto. Zbytočne som ich odhodil. Dobre, inventory full. Môžeme vytvoriť jeden fusion reaktor. Najradšej mám dva. Jeden exoskeleton. Potom možno ešte jednu batériu vytvoríme. Toto tu vlastne ešte otočím. Nepotrebujeme trojky. A zabudli sme vlastne vytvoriť naberač. Preto to nevytváralo. Trvá to hrozne dlho. Teoreticky to môžeme zrýchliť takýmto spôsobom, že hodíme do toho moduly. A tým pádom to nemôžeme používať. Musíme vytvoriť ďalšie. Dobre, ja si zoberiem ďalšie. Dobre, a budeme čakať vlastne, dokedy sa vytvorí a po chvíli sa vrátim, keď to bude. Čaute. Dobre, vítajte späť. Momentálne už mám dostatok modulov 2. Tieto moduly nikdy nepoužívam, preto som odpojil prísun surovín. Asi to aj všetko pozbieram. Tie prebytočné jednotky moduly odhodím. A teraz potrebujem už len
tieto. Vymenil som tieto vlastne za Assembling Machine 3. V ďalšom dieli sa budeme venovať tomu, tej rýchlosti. A ako vidíme, do každého som dal moduly. Takže vlastne tá rýchlosť je už oveľa rýchlejšia. A môžeme vytvoriť tento modul, len potrebujeme motory, ktoré som na niečo použil. Asi na exoskeleton. Dobre, a potrebujeme ešte čo? Low density structures. To by malo byť tu. Dobre, ešte koľko potrebujeme? Mám len... Dobre, tu máme... ešte 3. Ešte jeden. Dobre, máme presne. Vytvoríme. Kúštik to trvá. To už môžeme zmeniť na produktivitu modul 3. Tieto momentálne mám odpojené. A už to môžem zapojiť. Dobre, toto by malo fungovať. No a teraz vlastne vytvorili sme naše armor, ktoré si i hneď obočieme. Mali by sme vidieť, ako sa zväčší naše inventory. Teraz to staré si otvoríme. Vyberieme všetko, čo tu máme. Otvoríme si nové. Ako vidíme, už je to oveľa väčšie. Dáme tu batériu, fusion reaktor. To vlastne nám zabezpečí prísun energie. Pretože tieto maličké pri každej má po 30 a toto celé má 750. A dáme ešte tieto, ešte by som dal ďalšie exoskeleton. Momentálne zoberiem to takto, raz, dva. Potom potrebujeme ďalšiu batériu. Náš fusion reaktor by to mal nabiť, ale aj tak, a potrebujeme teraz robotov. Tieto roboty sú staršie. Môžeme vytvoriť ďalšie. To sú tieto. Potrebujeme low density structures. A som urobil blbosť. Keď si dáme dole armor, tak automaticky všetko sa vyhodí na zem. Dúfam, že som nič tu nenechal. Dobre. Dáme ďalšie armor, ďalšie. Len potrebujeme to kuštík nabiť. A potrebujeme teraz vlastne tieto dáme preč. A vytvoríme si tieto a potrebujeme znovu. Potrebujeme 45 batérií. Batérie máme niekde tu. A potom potrebujeme ešte low density structures. Dobre, koľko ešte potrebujeme? Ešte 4. Dobre. A teraz vytvoríme jeden. Výhoda oproti tomuto, tento vlastne má, veľkosť je rovnaká, 2x2, ale dá nám limit 10 robotov a tento nám dá limit 25 robotov za tú istú veľkosť. Dobre, koľko ešte potrebujeme? 20 low density structures máme, len potrebujeme batérie.
Batérie máme tu. Dobre, ešte batérie. Môžeme dať 5 a potom čo potrebujeme ešte. Toto odhodíme. To tiež nepotrebujeme. Armor dáme niekde preč. Momentálne nič na ňom nemáme, čiže nahodím to len tu. A teraz ešte čo potrebujeme? Potrebujeme ďalší fusion reaktor, najlepšie, a potrebujeme bull circuits. Dobre, a potrebujeme ten fusion reaktor, potrebujeme wall density structures. Dobre, môžeme vytvoriť ďalší roboport. A fusion reaktor potrebujeme ďalších 50. Dobre, ešte koľko máme? A ja ich nechcem vytvárať osoby samostatne. Len 4. Raz, 2, 3, 4. Dobre. A teraz si ukážeme, čo to bude. Tieto dáme preč. To vlastne nám je aj tak na nič. Batériu dáme tu. Fusion reaktor dáme ďalší. Dobre, tým pádom môžeme mať 50 robotov za tieto dva. Pravdepodobne toto potrebujeme tiež, aby tu nebola tma, a dáme ešte jednu batériu. Ale keďže máme fusion reaktor dvakrát, tým pádom môžeme neobmedzene používať všetko. Teoreticky môžeme aj iné veci. Solar panel teraz to dám, lebo má miesta, ale inak nebudeme to používať. Dobre, a teraz ešte čo potrebujeme? Dobre, toto sa nám bude vytvárať a na dnes to bude všetko. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.